Valaška v minulosti bola ako v dnešnej dobe mobilný telefón. Mal ju jednoducho každý. Dnes si ukážeme mužské cifrovanie z brezňanských hlasov s Valaškou. Najskôr musíme zistiť, či bude Valaška tancovať s nami. Takže poprosím hudbu. Áno, vyzerá, že Valaška bude tancovať. Môžeme pridať Valašky. Vy ste iste pochopili, že som narážal na prácu rúk. Z Valašky môžeme postupovať vpred, alebo vzad, takisto do strany, do druhej, ďalší motív. A dáme si ešte ten motív, hop. Ďakujem, chalani. Teraz využijem moju druhú rekvizitu, ktorá síce nie je typická pre tanec brezňanských hlasov, ale mne veľmi pomáha. Takže, chlapci, také pomalšie tempo. Raz, dva, tri a... Ukážeme si prácu s Valaškou, čiže krútim nad hlavou. Krútim vedľa tela. Raz a, raz a, raz a. Pridám skoky. Hop. Môžem to skombinovať, čiže nad hlavou vyskočím, nad hlavou vyskočím, nad hlavou vyskočím. A ukážeme si poslednú cifru. Prepletám Valašku pomedzi nohy. Raz a, hop a, raz a, hop a. Ukážeme si to v reálnom tempe. Chlapci, a hore. Čiže krútim nad hlavou. Krútim vedľa seba. Kombinujem. Hop. A idem prepletať pomedzi nohy a raz a dva. Ďakujem. Teraz si všetky motívy ukážeme v kombinácii. Takže chalani, zoberte si Valašky a odstúpte od televízora. Tadeto, chodieva Janíčok, ale mu za riastou trninou chodníčok. Hop. Na záver si ukážeme ešte jeden bonusový tanečný motív pre náročnejšieho diváka. Tento motív je naozaj fyzicky veľmi náročný, preto sa s vami už vopred rozlúčim. Takže dovidenia pri ďalšej škole tanca. A my poďme na to. A hop.